Na strelnici v Holíči sa 21. júna po roku opäť zišli vyznávači športovej streľby na tradičnej veľkej cene o pohár primátora mesta. Hlavným organizátorom bol športovo-strelecký klub Beta 77, ktorý podujatie pripravil s finančnou podporou mesta Holíč. Pred odštartovaním pretekov primátor Zdenko Čambal účastníkov prišiel pozdraviť a strelcom popriať najmä veľa úspechov a presnú mušku. Súťažné podujatie začlenené do seriálu prvej slovenskej streleckej ligy. Dosiahnuté výsledky sa započítavajú do kvalifikačného rebríčka pre postup na majstrovstvá republiky. Víťazom kategórie mužov v disciplíne ľubovoľná malokalibrovka 60 sa stal Holíčan v drese športovo-streleckého klubu Polície Skalica Tomáš Vymyslický. Za nastrieľaných 586 z celkových 600 možných bodov si zároveň ako absolútny víťaz vybojoval putovný pohár primátora mesta. Druhé miesto obsadil jeho oddielový kolega Pavol Vymyslický. Ako tretí sa umiestnil paralympionik Rado Malenovský z Vyštuka. V kategórii ženy, juniorky a kadeti zvíťazila ďalšia paralympionička Veronika Vadovičová z Vyštuka s nástrelom 585 bodov. Druhé a tretie miesto obsadili Nikolas Macák a Monika Nemečková. V spoločnej kategórii dorastu si prvenstvo so ziskom 568 bodov vybojoval David Bimka z domáceho športovo-streleckého klubu Beta 77. Na ďalších dvoch priečkach sa umiestnili Eva Machačová a Zuzana Preverčíková, obidve z Vyštuku.